Ahojte, tu váš Kuba Richard a OKR Moto. No a pozeráte sa na KTM Freeride 2027, ktorou som vybehol do offroad parku Tokodu, prísť pozrieť kamaráta Sabiho a trať, na ktorej som ako hodne dávno jazdil. Vidíte, že som v pieskovej kotline Tokod offroad parku, kde sú také ruče výjazdy, zjazdy. A tu by sa teoreticky dalo celý rok jazdiť, lebo je tu pieskový povrch. No a pamätám sa, tu sme kedysi závodili aj s Gabom. A tu niekde, keď sa pozriem, tak bol taký zub a veľký zjazd. No a tu Gabo padol, stratil okuliare a ešte v tom zavádzacom kole vzdal ten svoj pretek a countrycrossovú kariéru a ostal len pri motokrose. Vidíte, že tam som niekde v diaľke odložil svoju príľbu. No, mám už najazdených na tomto mojom Starku. Vidíte, že enduráci jazdia. Dokonca na nejakých novnej strojoch, aspoň pre mňa, nepoznám. To ste všetko nemusíte vedieť. Ani nemusíte, ani nechcete. No, prišiel som, stretol som kamarátov, ktorí jazdia na takých starých motokrosoch. No a popožičiaval som to rôznym ľuďom, aby si vyskúšali KTM Freeride. No a pomerne sa páčila tá jazda, alebo všetci boli nadšení z toho freerida, všetkým sa strašne páčilo. Aj som spravil nejaké fotografie, kde som porovnával najnovšiu a najstaršiu techniku z roku 1963. No a KTM-u, ak sa dobre pamätám, z roku 2007. Nie, 2007 určite nie, 1997, áno. V žltej farbe. A kým chlapci povyskúšali freerida, tak som sa dostal na 37%. 37% som dal 2 kola na countrycrossovom okruhu v Tokode. Enduro trať mal približne 10 km, čiže dal som 2 countrycrossové okruhy, jazdil v Tokode a pozná trať. Tak vie, že je to pomerne náročná trať aj na fyzičku a tie 2 kola dajú hodne ako zabrať. No a určite by som dal aj tretie kolo s tou 37% kapacitou akumulátora, ale vzdal som to kvôli ruke, ktorá neposlúcha a robí problémy. No a dokonca, keď som obchádzal jednu mláku, tak motorku som nezašpinil, ale hupol som, ja padol do tej mláky, takže som sa nasral a po 2 kolách som to naozaj zdal. No ale prišiel som na dôležité veci ohľadne toho motocykla, o ktoré by som sa chcel podeliť s vami. Čiže vidíte, keď zapnete tlačítko štartu, musíte ho tlačiť dovtedy, kým nenaskočí go. No a keď budete mačkať toto horné tlačítko, tak sa vám budú meniť programy. Vidíte, že to je prvý Eco, 2 silnejší, 3, na ktorej jazdím. No a tu týmto spodným tlačítkom sa prepína úroveň rekuperácie. Vidíte, že tu je úroveň rekuperácie 1, 2, 3. Prišiel som na to a teraz jazdím úroveň rekuperácie 3. No a tá najsilnejšia mapa 3. No a s partnerom sme sa pozreli na to, aké má nastavenie tento motocykel a trošku sme sa pozreli do toho návodu. Písali sme spolu o tom aj článok, keď si pozrite okrmoto.com a najnovšiu novinku, ktorú sme pridali, tam píšeme o tých teleskopoch, že tu sa tou špeciálnou pumpou White Power fúka predný teleskop. No a sú tam váhy. Motocykel sa robí od tých 75 do 85 kg, čo žiaľ
nezodpovedá tej mojej váhe. No minule som sa kvôli tým teleskopom aj tomu nastaveniu teleskopov odmeral a vážim 92,5 kg. A k tomu prirátam to oblečenie, ktoré má približne 8,5 kg, tak som na tej váhe 100 kg. To znamená, že absolútne som mimo rozsah nastavenia tohto pérovania. Tam by bolo potrebné vymeniť pružiny alebo skôr prekopať hydrauliku týchto tlmičov. Ak sa k tomu dostanem, tak určite pozriem, že aké pružiny sa dajú k tomuto motocyklu objednať. Väčšinou charakteristiku pérovania viete upraviť do tých 90 kg. Na tých 90 kg už treba prekopať celé to pérovanie. Aj napriek tomu sa mi javí toto pérovanie, aj keď vidíte, že je trošku také menej pretekárske a o to viac komfortné. Ako som spomínal, že celý ten motocykel KTM Freeride je skôr pre širokú verejnosť alebo pre širokú škálu užívateľov. No a ja si na ňom tú enduro jazdu ako hodne užívam. No a je to veľmi pekný motocykel, keď sa nám ho pozerám, aspoň mne sa strašne páči, ale páčil sa aj chalanom, veteránistom, ktorí ho skúšali, ktorí na ňom jazdili a ktorým sa ako hodne páčil. Je to obrovská vec. Ľudia, ktorí jazdia na starej technike, na starých veteránoch z roku 1900 až 1963, sme tam sa fotili spolu aj nejakú Pannoniu. Púšťať tú najnovšiu techniku z roku 2027, ktorá jazdí na elektriku a nejazdí na benzín. No a všetci boli veľmi milo prekvapení, keď sa povozili, vyskúšali. Každému sa páči, že to nemá hluk. No a dlho jazdím na tomto freeride. Ja už som tam najazdil približne 270 km, čo je pomerne veľa motohodín v teréne. No a po dlhom čase som sa bol povoziť aj na mojom Starkovi, ktorý má 80 koní a ktorého som si tak hodne super špeciálne nastavil v tom individuálnom nastavení, kde sa dajú nastavovať tie krivky výkonov. Tam si viete nastaviť koľko koní chcete mať, akú chcete mať rekuperáciu alebo brzdenie motorom a dokonca aj trakciu a dokonca nielen trakciu pri zrýchľovaní, ale trakciu aj pri brzdení zadným kolesom. Čiže to je už úplná IT veda. A priznám sa, že z nejakého dôvodu, asi možno je to tými rokmi alebo tým komfortom jazdy, že užívam si viacej toho freerida, ktorý je pre mňa taký obratnejší, zjazdnejší. No a čo sa týka pérovania, aj keď nezodpovedám tomu rozsahu pérovania, lebo nepadám do tých 75 až 85 kg aj z výstrojov, ale mám 100 kg, alebo trošku viacej ako 100 kg, čiže z výstrojov nejakých 100 plus pol kg. Napriek tomu, keď jazdíme tu úplne enduro, triálovú alebo niečo medzi hard endurom a triálom, tie naše obľúbené veci, tak ten freeride je úplne super dobrý. No a preto som aj vybehol na trať do Tokodu, aby som zistil, ako sa správa freeride na motokrosovej trati a countrycrossovej pretekárskej trati, ktorá je ako dosť hodne rozbitá. No a milo som prekvapený, ako veľmi dobre a veľmi príjemne som si zajazdil. To pérovanie je super komfortné a aj keď nezodpovedá to nastavenie tomu, čo som ja a moje kila, aj napriek tomu, ako veľmi komfortné jazdí, dokážem s ním, možno práve preto, že je moc mäkké, neviem, to ešte som neskúšal, neporovnával s tým správnym nastavením teleskopov. Dvíham predok, prehupujem cez tie seky, ktoré sú tu na trati. Niečo takého jazdíte na veľa úsekoch, ako by ste jazdili do schodov.
a to ako pri tvrdom pérovaní, hlavne pri motokrosovom motocykli, alebo keď som tu jazdieval na motokrosovom Starku, to ako hodne bylo ruky. Keby som nemal problém s tou pravou rukou, ktorý mám, tak určite by som dal nejakých 4-5 kôl v pohode, pomerne rýchlom tempu. Samozrejme, s týmto motocyklom by som asi nelámal traťové rekordy, ale tým traťovým rekordom na nešťastie nezodpovedá už ani môj vek, ani kondička, ale ja si myslím, že najdôležitejšie je užívať si tú jazdu a je úplne jedno, či idete, ja neviem, 100 km rýchlosťou alebo 50 km rýchlosťou. Ja si myslím, na tej rýchlosti nezáleží. Záleží na tom fan pocite a na tom obrovskom pocite radosti. No a fantastická vec, ste niekde v prírode, v krásnej prírode, vetráte si hlavu pri jazde na motocykli, nemôžete myslieť na nič iného, lebo keď vypnete tú hlavu a koncentráciu, tak padáte do mláky okamžite ako ja. Takže motocykel čistí hlavu, trošku prepracuje telo, zistíte, že máte aj také svaly, o ktorých ste ani nevedeli. No a je to fantastický relax, obrovský dobrá vec. Určite odporúčam každému od 1 do 99 rokov. No, ak porovnám ten motocykel so Starkom, čo sú v podstate obidve značky, ktoré predávame, tak KTM Freeride má oveľa priaznivejšiu, lepšiu cenu 10 649. Približne mrknete na OKR Moto, zistíte presnú cenu. Stark viem, to si pamätám, 12 900 alebo 13 900. Je tam dosť veľký cenový rozdiel. No a samozrejme je tam dosť veľký rozdiel aj po výkonoch, aj IT nastavení a čo ja viem čom všetkom. Ale na tú úplnú enduro alebo tú jazdu v teréne, ja si myslím, postačí aj ten freeride. Dokonca mi teraz napísal jeden fanúšik z Anglicka, ktorý sa mi poďakoval, že tiež sa rozhodoval medzi KTM freeridou a Starwargom, tak na základe môjho videa si vybral freerida. Čiže ak není ste nejaký super špeciálny pretekár, tak určite vám stačí aj tento freeride. Budete mať komfortnejší, ľahší motocykel. No a motocykel, ktorý je oveľa tichší v prírode. Tento elektromotor, ktorý vidíte tuto v KTM freeride, funguje oveľa tichšie. Keď jazdíme spolu s kamarátmi, ktorí jazdia na Starkoch, tak počujem, že tie ich elektromotory oveľa viacej hučia ako tento KTM elektromotor. Možno je to tým, že tento motorček je menej výkonný ako Stark motor. No a ďalšia zaujímavosť, ktorú som zistil, je tá, že tie Starky sa oveľa viacej prehrievajú alebo oveľa viacej im zapínajú ventilátory. Asi je to tým, že keď sa pozriete tuto na KTM Freeride, tak má vpredu takéto dva maličké mini chladiče, ktoré dostávajú nápor vzduchu. Ten nápor vzduchu je veľmi dôležitý kvôli chladeniu. No a aj keď sme jazdili vo veľkých teplotách, okolo 35-36 stupňov, neodklopem ani raz nezapol ventilátor. No keď sa vám zapne ventilátor, tak samozrejme funguje na elektriku a uberá vám elektrickú energiu. No a tu na freeride mi nezapínal ventilátor. Nemám tu teraz Starka, takže neviem vám ukázať, ale Stark má niekde tu vzadu, keď vidíte, niekde za tým plastom podblatníka schovaný chladič, ktorý síce je ako veľmi krásne schovaný a veľmi ťažko sa poškodí, lebo určite tieto dva maličké chladiče, ktoré vidíte tu, pri páde sa určite skorej poškodia a možno práve oni sú príčinou toho, čo som kritizoval, že oproti Starku je ten freeride tu pri tých nohách takýto širší, ale už som si to zvykol na tú šírku a už mi to nevadí. No a chcem sa podeliť o tie dojmy
Keď sme jazdili s Ďulom a Čabom, všetci traja na Starkoch, tak keď sme sa pohýňali a jazdili tie polné cesty, tak ten výkon toho Starku pri tých 73 koňoch, to zrýchlenie a reakcia na plyn je úplne návyková, samozrejme. No ale keď sa dostanete do toho ťažšieho, zložitejšieho terénu, ktorý pripomína trial alebo hard enduro, tak už ten výkon toho Starku je pomerne veľký. Aj sa mi stalo, že som vyšiel jeden taký výjazd, zatáčal doľava a tam má ten prebytočný výkon, keď sa mi predné koleso počmyklo na konári a lísti, tak ma tak odhotil ten Stark dole z kopca, že som bol rád, že som niekde pristal a zakotúlal sa tam niekde bez toho, že by som si nejako zvlášť ublížil. Trošku nám zapráši motocykel tuto kolega, čo ide na tom endure benzínovom. No a ako som to už možno niekedy spomínal, že celá tá geometria a tá hravosť toho motocykla je taká úplne fajn alebo fun. Úplne fajn alebo fajn. Čiže ja určite odporúčam všetkým vyskúšať si toho freerida a vyskúšať si toho Starka a podľa toho, čo preferujete, alebo aký motocykel chcete, alebo kde chcete jazdiť, akú máte váhu, tak vybrať si ten svoj. Lebo keď jazdíme spolu na tých Starkoch, na tých freeridoch, tak približná spotreba alebo dojazd, alebo to, čo sme minuli z toho akumulátora, je približne rovnaký. No a nikdy som sa ešte nedostal na takúto nízku hladinu kapacity akumulátora, ako mám teraz, tých 21%. Vždy som končil na nejakých 40, 50, 60%, s tým, že som si zajazdil tú svoju dávku, ktorá sa mi páčila, s ktorou som bol spokojný a ktorá mi úplne stačila k radosti toho žitia, bytia a jazdy na motocykli a voľnosti. Samozrejme je strašne veľa, alebo veľmi záleží od toho, že ako jazdíte. Musíte vedieť, že kapacita akumulátora alebo hustota energie, ktorá je v tom akumulátori momentálne zatiaľ, to platí pre rok 2026, je menšia ako v benzíne. Čiže keď jazdíte také niečo, čo je hard enduro, trial alebo niečo podobného, tak tieto elektrické motory alebo motorky budú mať strašne malú spotrebu, ale vtedy jazdíte väčšinou okolo tej 20-30 km rýchlosti, do kopca hore trošku viacej, z kopca trošku menej, alebo opačne. No a predstavte si, že aj keď takýto maličký motocykel, maličký elektromotor vláči pretekára, ktorý má aj s výstrojou 100 kg, aj napriek tomu môžete jeden deň zajazdiť nejaké 2,5 hodiny a potom na druhý deň 3 hodiny. Nakoniec vám po 2 dňoch ostane v akumulátore 60% kapacity, takže teoreticky by ste 4 takéto jazdné dni, alebo povedzme také nejaké Rumunsko zvládli. No ale keď začnete na takomto motocykli po vlastných popolných cestách upalovať 80, 90, 70, tak teoreticky tieto 4 dni skrátite na 1 až 2 dni. Podľa toho, kde jazdíte, ako jazdíte. Samozrejme na motokrosovej trati tieto motocykle dokážete vybiť za nejakú 1,5 hodiny, možno 2 hodinky podľa toho, akým tempom jazdíte. Čiže v tomto momentálne ešte tie benzínové motocykle majú trošku navrch ako tieto elektrické. Samozrejme, vyberajte podľa toho, čo sa vám páči, k tomu, čomu inklinujete, či je to benzín, či je to dvojtakt, či je to štvortakt. Bavím sa s vami, alebo delím sa o tie svoje zážitky
U tých elektrických motocyklov teraz pomerne málo jazdím, na tých benzínových, hlavne na ceste v teréne ani nie, lebo tá jazda v teréne na elektrických motocykloch je oveľa komfortnejšia a jednoduchšia. Užívate si len jazdu, užívate si len terén, pridávate plyn, nepotrebujete žiadnu spojku a nepotrebujete ani radiť a odhadovať rýchlosti, aké by ste potrebovali povedzme na výjazd tohto veľmi prudkého kopca, aj keď to na tom obrázku nevyzerá ako prudký kopec, tak toto je ako hodne prudký kopec. Takže na záver asi toľko. Čítajte články OKR Moto, sledujte poprosím videá OKR Moto a skúste občas aj trošku pochváliť, aby malo zmysel to, čo robíme, lebo robíme to na Slovensku, robíme to pre Slovákov, ale tí miesto toho, že by napísali aj niečo pozitívneho, aj pekného, že tá naša práca a strávený čas, ktorý týmto videám a tomu testovaniu venujeme, má aj pre nich nejaký zmysel a im niečo dá. Čiže od vás na nešťastie nečítame ani nemáme žiadnu pochvalu, takže neviem, či to má zmysel robiť. Naproti tomu zahraniční ľudia, ktorí možno, že o Slovensku ani nepočuli, ani nevedia, že kde to je, tak sa vyjadrujú pozitívne a chvália to, čo robíme a že ich to motivuje a že im to pomáha pri výbere toho správneho motocykla. Či to je už pán z Anglicka alebo z anglicky hovoriacej krajiny, ktorý na základe jedného môjho takéhoto videjka, ktoré som natočil rýchle pri ceste do práce, napísal, že ďakuje za to, že som mu pomohol vybrať motocykel, ktorý je vhodnejší preňho. A takisto píšu, konkrétne teraz nedávno mi napísal jeden farmár Francúzska, že ďakuje za tie videá, ktoré sme pridali na ten YouTube, lebo chce si kúpiť elektrické UTVčko CF Moto a vo Francúzsku nenašiel žiadne informácie o elektrickom UTVčku a že u nás objavil tie informácie, ktoré by mu pomohli, na základe čoho si vybral to elektrické UTVčko. Takže poprosím, nie len hejtovať a kritizovať, občas aj pochváliť, aby sme vedeli, že to má zmysel, alebo keď sa to nedá, tak sa možno, že asi vykašleme a nebudeme strácať čas tým testovaním a fotením a pridávaním videí. Možno, že ten čas lepšie využijeme na nejaké príjemnejšie a lepšie veci, ktoré sú ešte v tomto živote a budeme viacej jazdiť, menej natáčať, menej fotiť a menej vypisovať. Takže dajte vedieť, čo by ste chceli, dajte nám nejakú odozvu, že či to, čo ešte robíme, pre vás stále dáva nejaký zmysel, či máme v tejto práci alebo v tejto činnosti pokračovať, alebo to už nemusíme robiť, lebo to pre vás nedáva žiadny zmysel, žiadnu pomoc a žiadnu odozvu. Takže poprosím, dajte vedieť, volajte, píšte, no a hlavne bežte do OKR Moto a berte tie benzínové motocykle, kým ešte sú, lebo väčšinou hejtujú a komentujú priaznivci benzínových motocyklov, no ale celá tá činnosť, ktorú prejavujú spoza počítača anonymne na nejakej úrovni, ktorú radšej nechcem komentovať, spočíva len v tom, že hejtujú elektrické motocykle miesto toho, aby si to vyskúšali, aj keď ten môj posledne napísaný článok, to bola skôr taká úpenlivá prosba alebo volanie do neba. Miesto komentovania príďte do OKR Moto alebo príďte do nejakej
predajne motocyklovej a berte benzínový motocykel, benzínové motocykle, keď ešte sú, je proste úplne na zaplakanie, že máme na predajni tie najlepšie, najkrajšie KTM 350 Enduro na svete, ktoré vyhrávajú všetky preteky na celom svete, či to je Super Enduro alebo proste Enduro. No a oni tam v podstate viaznú 6-7 mesiacov, majú cenu, ja neviem, 12 900 a nakoniec sa vypredávajú za 10 900 a ešte ani to nikto nepríde do obchodu a nezobere si kvalitne pripravený a poskladaný motocykel od renovovaného servisu, ktorý funguje na trhu 23 rokov. Takisto 150 Enduro KTM benzínová, najlepší enduro stroj na enduro výlety alebo aj preteky, ktorý má necelých 90 kg a keď si tam dáte dobrý prevod rozety, dobré perovanie, tak nič lepšieho v tých dvojtaktoch nenájdete. Alebo máme tam aj 27 300 enduro kráľa Hardendura, kráľa endura a na nešťastie stále sa tam na ňo ešte pozeráme, nikto nepríde, nikto ho nebere, ale všetci komentujú a hejtujú elektrické stroje, jaké sú pokrytecké a všeličo možného okolo toho. Takže prosba, bežte do OKR Moto, bežte do predajníka KTM, berte tie najlepšie, najkrajšie enduro motocykle v tom benzínovom prevedení, no a v horšom prípade v tom elektrickom prevedení, ak už nechcete jazdiť na klasický spaľovací benzín, čo je určite obrovská výhoda aj to. No a mňa, ktorý jazdím 50 rokov na motocykloch od 6 rokov, ktorý vyrastal na benzíne, chcú presvedčiť, že aké je to jazdenie na tých benzínových motocykloch super dobré. Takže tí, ktorí vydržali a dopozerali, ďakujem za váš čas. Ten váš čas, to je to najdrahšie, čo máte. To je jediná veličina alebo vec, ktorú vám nikto nevráti a ktorú si musíte strašne ceniť a chrániť, lebo to alebo tá mena, ten váš čas, to vám nikto nevráti. Čiže využívajte ten svoj obmedzený čas v tomto tele, v tomto momente na krásne, super dobré veci a užívajte si jazdu na motocykloch, či už benzínových alebo elektrických, dokiaľ sa dá. Ahojte, čaute, tu vaše OKR Moto a Kuba Richard, no a môj obľúbený motocykel KTM Freeride. Ahoj, čau.